Marnotratný symbol dlho preč. Teraz sa cez mnohé drsné míle vracal späť domov. Keď konečne prešiel cez rieku a jeho otec ho zbadal prichádzať, ozval sa radostný zvuk, ktorý mohol počuť celý svet. Počúval som, čo hovorí Sväté písmo a dávalo mi to zmysel. Hovorí o tom, že žiješ, čo si zasial a ľudia sa snažia byť slobodní. Teraz máme nové mená a tváre, ale aj tentokrát evanjeliové zmeny, Pane, stále prebiehajú. Ježiš nepochyboval o svojich daroch, hoci vedel, že nebude dlho žiť. Postaral sa o to, aby nás naučil lietať. Potom sklonil hlavu a položil život. Počúval som, čo hovorí Sväté písmo a dávalo mi to zmysel. Hovorí o tom, že žiješ, čo si zasial a ľudia sa snažia byť slobodní. Teraz máme nové mená a tváre, ale aj tentokrát evanjeliové zmeny, Pane, stále prebiehajú. Jeruzalém, vidím ťa stáť vysoko, ale keď stratíš svoju spásu, nezostanú ti žiadne slzy. Niektorí muži uctievajú zlaté tela, iní sú kupovaní a predávaní. Ak takto žijeme, brat môj, zaplatíme za to cenu. Počúval som, čo hovorí Sväté písmo a dávalo mi to zmysel. Hovorí o tom, že žiješ, čo si